Katedra hudby ponúka študentom možnosť rozvíjať talenty, predovšetkým hudobný talent, no a potom pôsobiť ako učitelia hudobnej výchovy na základných školách alebo učitelia jednotlivých hudobných nástrojov na základných umeleckých školách. Každý študent má povinnú hru na klavíri a popri tom už si môže zvoliť, či chce hrať na orgáne, na flaute, na gitare, na husliach, na akordeóne alebo v oblasti vokálneho umenia. Ide o individuálne hodiny, venujeme sa každému zvlášť. Na našej katedre fungujú dve vokálne telesá. Prvou je Schola Cantorum Rosenbergensis, ktorá je vlastne zameraná na jednohlasný liturgický spev, gregoriánsky chorál. Druhým telesom je Univerzitný spevácky zbor Benedictus, ktorý je otvorený pre všetkých študentov, nielen pre študentov katedry hudby. Každý rok sa naši študenti zúčastňujú na rôznych súťažiach národného i medzinárodného charakteru. Také pravidelné podujatia sa konajú v Prešove, v Nitre a potom u nás v Ružomberku, to je študentská umelecká činnosť. Je to jediná interpretačná súťaž tohto druhu na Slovensku s medzinárodnou účasťou, ktorú v tomto akademickom roku organizujeme po 13. krát. Na všetkých týchto súťažiach tohto roku študenti našej katedry získali popredné umiestnenia. A možno, že to, že tí študenti vychádzajú kvalitne pripravení, potvrdzuje aj fakt, že mnohí sú napríklad na riadiacich miestach. Sú to riaditelia základných umeleckých škôl, prípadne zástupcovia, alebo riaditelia dokonca konzervatórií. A dovolím si povedať, že 90% našich študentov pôsobí priamo v odbore, to znamená, že vyučuje.